aby ťa nerozumiem, ja som ťa nejako ani neskúmal, ale tá nominácia, tá Oscara, Bila, kým to čo bolo za všetko? Ne, ne, ne. Nerozumiem. Ne, ja s tom sa stretávam každý... No. My sme spolu aj v Apole a tak ďalej a neviem, prečo dali, nepochopil som to ani ja. Tak ne. Či to nemá som si lopami, ako to či potrebovali... Oni... Oni to mali zabezpečené po finančné stránky, tieto veci, že... Maďari? No. Neviem, či to je kvôli peniaze, že potrebujú peniaze na lobby. No. Ne. To je, neviem, ak sa tá, ten mall je, aj keď tam je väčšina zahraničných investorov, tak v podstate zaplácu tam má štát a to je o politike, ne? Takže prečo dali jeho, on tomu nerozumie tomu biznisu, on je právnik, a nie je právnik, už je tak skoro lobista, takže či si mysleli, že im pomôže v tých dvoch problémoch, čo teraz sa nejak udajú, ja to si nemyslím, že to nejak vyhlasoval, iba nejaký vážny problém, ale kvôli tomu by, neviem. Aj som sa opýtal, on to nejak zahovoril, takže to som nebol to nejak úplne jasný. Možno, že chceli mať na čele človeka, ktorý má blízko v politickej scéne, alebo tí problémy sa valia na tom môžu, aj teraz sa nič to stále dali. Čo to bolo? Slovná zábezpeka. Áno, tá slovná zábezpeka. Dobre, niečo vraj príde sa tu slovná úrad, nejaká nepríjemná správa. Neviem, nesúdame fakt, že nie to je to, problém existuje na